Týmto kráľovským spôsobom už nikdy nepripravíš suché kuracie prsia. Poďme si ukázať, ako na to skúra kráľovské. Na rozpálenú panvicu s trochou oleja položíme umyté, osolené a osušené prsia. Opekáme 6 minút z jednej strany, potom ich otočíme a 6 minút z druhej strany. Ale pozor, neotáčame ich príliš často. Skontrolujeme teplotu v jadre a prsia by mali dosiahnuť 68 stupňov. Ak takú teplotu ešte nedosiahli, tak ich ďalej opekáme. Keď sme už dosiahli požadovanú teplotu, kuracie prsia preložíme do alobalu, kde ich necháme ležať ešte 10 minút, čo zaručí ich šťavnatosť. Po odpočinku ich ešte raz opečíme z každej strany na minútku pre dokonalú kôrku a máme hotovo. A takto vyzerajú šťavnaté kuracie prsia Kura kráľovské. Nadštandardne zdravé, lokálne a kvalitné. S láskou, Kura kráľovské.